Keď Honda v roku 1997 predstavila svoj úplne prvý Civic Type R, ani len netušila, ako úspešnú rodinu zakladá. No a dnes, o niekoľko rokov neskôr, tu máme už jeho šiestu generáciu a celkom úprimne, tá zatiaľ vyvoláva veľmi rozporuplné reakcie. No a tak sme sa rozhodli, že sa trošku bližšie pozrieme na toto auto a porovnáme si ho po technickej stránke s jeho predchodcom. Máte sa na čo tešiť, pretože takéto porovnanie je celkom unikátne. Bude to teda porovnanie generácie FK8, teda predchádzajúca, a súčasná je FL5. Predstavíme si ich do najmenších technických detailov, a to až do takých malých, že to Honde nemusí byť vôbec príjemné. Ste za? Tak poďte sledovať. Kvalitná 5V30. Tá cena a ten výber! Pre moju lásku len to najlepšie. Tu mám vždy garanciu originálnych produktov. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. No ak ste si mysleli, že toto video vám odrepujem sám na kameru, tak to určite nie, pretože ja som si zavolal opäť tohto pána bradatého, ktorý určite poznáte, a ten nás dnes prevedie obidvoma autami, teda FK5, to je... FL5. FL5, už som to zmutoval, takže FL5 je nová. Áno. A stará je? FK8. FK8. Ak by ste chceli vidieť, že ako vznikli tieto skratky, tak nemám šajnu, ty vieš? Nemám fajnú ani ja. Takže bola buja party na centrále Hondy, niekde v Tokiu alebo kde sú, a potom prišli s takýmto skratkám. Lebo ja som si pozeral historický Type R-y a každá sa volá úplne že divoko. Že proste nemá to nejakú logiku, aspoň ja v tom nevidím. No však s tým by sme mohli nejak začať. Začnime. Tak prvý Type R v podstate bol označený ako EK9, keďže vychádzal z karosérie Rady EK. U nás na Slovensku sme mohli poznať akurát EK3, EK4 a EE9. Tam to zase trošku zamotali, čiže okay. Šiesta generácia Civica v prípade E9 bola 1.4, EK3 bola 1.5, no. A EK4 bola 1.6, takzvané VTIčko. Dobre. Čo je v podstate veľmi, veľmi vychádzajúci model z japonskej verzie EK9. Dobre, teraz som sa úplne že stratil, si ma domotal, ale mohli by sme jednu vec vysvetliť, a to je, že ja som aj na začiatku hovoril o tom, že to je prvá generácia Type R-y, toto je šiesta, toto je piata generácia Type R-y, ale to nie je generácia Civicu. Presne tak. Čiže toto je generácia tá posledná... 11. A toto tu za nami je? 10. A to, čo sme mali vonku, tú čiernu, tak to je... To bola 9. Dobre. Čiže platí to, že až v šiestej generácii Civicu prišiel prvý Civic Type R. Presne tak. Výborne. Už sa začínam trošku orientovať, bol som taký zmetený. A teraz, keď tu teda máme tieto dve autá, takže čo si dneska na nich porovnáme? Lebo hovoril som, že my sa nebudeme síce dnes voziť, ale tých technických informácií tu dáme naozaj, že brutálny pretlak. Tak videá, kde sa na nich budú voziť, si môžete na YouTube pozrieť z okruhov a podobne, čiže tam to nebudeme hrotiť, je to úplne zbytočné. Ale práve z týchto videí sa nikde nedozviete presné rozdiely medzi jedným a druhým autom, takže až vizuálne a prakticky. Začal by som asi na tou najdiskutovanejšou témou, ktorá sa momentálne rozbehla, že aký je rozdiel medzi FK8 a FL5, keďže cena predajná je v podstate dvojnásobná, ako pri predchádzajúcom modeli. Predchádzajúci model 10. generácia FK8 stál okolo 36 000 € z DPH, a predával sa od nejakého 2017. do ešte minulého roku. Nejak začiatkom roka sa skončili objednávky a výroba, alebo respektíve výroba sa úplne skončila, keď sa zavrela fabrika v Anglicku. Mm-hmm. A to je zase jedna zaujímavosť, že v podstate posledný Type R, čo sa týka nejakých tých nám dostupných, keď nerátam úplne iné modely azijské, to už by sme sa tu zamotali úplne, tak všetky dodnes deň predávané v Európe, čo bola 7., 8., 9., 10. generácia Civicu, boli vyrábané v Anglicku. Čiže Type R-y, okay. Áno, čiže pre európsky trh. Čiže v podstate FL5 teraz, táto najnovšia posledná, je prvý Type R Civic, ktorý je vyrábaný v Japonsku pre európsky trh. OK, ale napriek tomu sme si všimli taký milý detail, že síce sa to robí v Japonsku, ale zhodíš koleso dolu a svieti na teba také veľmi príjemné, že Made in Slovakia. Tá. A to je na akom dieli? To je na predných tlmičoch. Tak, takže Civic Type R, čistokrvný Japonec, má veľmi dôležitý komponent, vyrábaný na Slovensku, je to mimochodom firma ZF. Dobre, takže čím začneme, čo si ideme
rozpitvať po technickej stránke? No, začal by som nápravami. Určite. Dobre. Nápravami. Čiže predná, zadná náprava. Dobre. Potom budeme pokračovať. Takže začneme na predchodcovi a potom okomentujeme si a potom prídeme na nový model a okomentujeme si znova nápravu. Začneme prednou nápravou, nebudem vás tu otravať s nejakými anglickými názvami. Prvoplánovo tá náprava vyzerá ako nejaký štandardný MacPherson, pretože tam vidíme tú jednu tzv. Sloniu nohu zhora. Ten náš krásny slovenský tlmič. Ale hneď, ako si každý asi pravdepodobne všimne, kto už nejaké to auto videl zo spodu, tak ho asi veľmi prekvapí počet zvislých čapov. Lebo keď začneme len týmto spodným zo spodného ramena, tak následovne tu zbadáme ďalšiu tyčku nejakého prepakovania, ďalší spodný čap, ďalší horný čap. Čiže tá náprava je relatívne dosť komplikovaná a nie je to úplne klasický štandardný person. Plus ďalšou vecou je tu zaujímavé to, že tá náprava je z hliníku, čo nie je úplne časté. A určite veľa ľudí si teraz všimne, že sa možno nápadne podobá na nápravu z Meganu RS, čo je pravda. Ale tu tá náprava aspoň vydrží. Toto auto má momentálne skoro 100 000 km, jazdím ho ja. Drvivá väčšina z tých kilometrov je najazdených na okruhoch a podobne. Ale keď ho budeš predávať, tak nikdy nejazdené na okruhu. Jasné, samozrejme, to samozrejme. Do kostola, hej. Nikdy nejazdené, iba cez víkendy. To iba pre tieto účely tohto videa, to len tak hovoríme. A nemenil som tu naozaj ešte nič, ani len tyčky stabilizátora, ani uloženie, čiže to podľa mňa hovorí dosť o tej robustnosti. Ja si veľmi rád zaskačem na okruhu, aj cez spätníky a tak ďalej, nejak to akože nešetrím a naozaj tým nápravám nič nie je. Samozrejme, štandardne sa permanentne nastavuje geometria a kontroluje sa stav, ale na tých nápravách nič nie je. Ja už som si síce postupne všetko nakúpil, tyčky stabilizátora, uloženia stabilizátora, horné uloženia a stále trpnem, že kedy a stále sa to nejak neobjavuje. Veľmi sa mi páči aj také aerodynamické malé detaily, ako je napríklad toto usmerňovanie prúdenia vzduchu. To pravdepodobne bude na chladenie brzd, áno? Presne tak. A je napojené aj priamo na živý, reálny vzduchový kanál, ktorý nám vychádza v tejto časti spod nárazníka. Uh-huh. A do ňoho vzduch samozrejme smeruje z predného nárazníka, kde je na to urobená krásna plocha. Takáto. Takže žiaden tuzing, ale naozaj funkčná pracujúca aerodynamika. Výborne. Dobre, toto sa mi páči. No, môžeme si pozrieť vlastne aj to spodné zakrytovanie. Takisto je riešené kvázi nejak aerodynamicky. Sú tu prívody vzduchu na chladenie stredového dielu výfuku, kde je v podstate najväčšia teplota. Keď to zoberieš bližšie, tak si môžeme tu pozrieť, že ja už to mám zaizolované teplotnou páskou. Je to veľmi dôležitá vec, aby tento diel bol odizolovaný. Teraz si ideme pozrieť poslednú najnovšiu FL5-ku. Tuto to bude oveľa zreteľnejšie, lebo tu je ešte pekná čistá. Hliniek ešte nie je zoxidovaný, takže tuto bude pekne vidno ten kontrast tých dielov aj každý diel samostatne. Už prvoplánovo, keď sa na to človek pozrie, tak v podstate vidí úplne to isté. Až do takých detailov, ako sú nejaké priemery, čapy a podobne, asi zachádzať nebudeme, aj keď jednoducho poviem, že sú v podstate totožné. Takže keď si to takto nasvietím a popozerám, tak je to úplne celé to isté. Jedna obrovská zmena je tá, že má väčší rozsah nastavenia geometrie, čiže sa nám zmenil diel riadenia, spojovacie tyče riadenia a krajný čap riadenia. Je aj robustnejší, je masívnejší ako na predchádzajúcej verzii. A tu vlastne nastala kvázi jediná zmena o tom často omielanom od Hondy, že sa zmenilo veľmi nastavenie toho podvozku. Čo sa týka tuhosti tlmičov, tam je tiež zmena. Majú v podstate aj iný kód, aj iné nastavenie. Takým jedným z rozdielov je napríklad aj tento deflektor na prívod vzduchu na brzdu, kde je vidno, že už má trošku iný tvar, je inak smerovaný a sú tu inak riešené tie priečky, čiže tam pravdepodobne riešili určite nejaké zlepšenie. Takisto aj ten vzduchový kanál v podstate vychádza kvázi z toho istého miesta, akurát je namierený na ten deflektor, ktorý je už v inom tvare a v inom uhle voči samostatnej brzde. Čo sa týka nasávania predného nárazníku, tak už nie je také ploché ako na predchádzajúcej generácii, ale pravdepodobne ním asi bude prechádzať aj väčší objem vzduchu a väčší prietok. Teraz pri predchádzajúcej verzii sme si rozprávali o tom odizolovaní teplotnom výfuku, stredového dielu výfuku pod downpipom.
Tu je ešte odizolovaný v sériovom stave, ale voči desiatke už tu pridali nejaké izolačné plechy, krycie. Čiže tento problém evidentne riešili, tak či tak si myslím, že tá termopáska je najlepšie riešenie. Je to v podstate z toho dôvodu, že ten diel výfuku, kde je obrovská teplota, pretože sa nachádza hneď za turbom, tak ten diel toho výfuku prechádza priamo popri olejovej vani, ktorá je hliníková. Ako všetci vieme, tak hliník má veľmi vysokú tepelnú vodivosť, čiže tam prichádza k ďalšiemu ohrievaniu motorového oleja. Takže na preskačku sme sa teraz zase vrátili k predchádzajúcemu modelu, k 10. generácii, k FK8, a pozrieme si zadnú nápravu. Na zadnej náprave vidíme tlmič mimo pružiny, čo sa veľmi osvedčilo aj pri iných značkách a pri iných výrobcoch. Tlmič sa v podstate nachádza bližšie k stredovej osi zadnej nápravy, čo je veľmi vyhovujúce na vlastnosti tej nápravy, a vidíme tu viacprúkovú nápravu, čiže nejaké spodné rameno, tlmič, pružinu mimo tlmiča, hore ďalšie priečné rameno a dole ešte ďalšie spodné priečné rameno. No a toto pre laika, ako som ja, táto bradavica, ktorá tu je, tak predpokladám, že to je práve elektronicky riadený tlmič, alebo charakteristika podvozku, áno? Presne, presne tak. A keď už sme pri tej bradavici, tak tu si vieme pozrieť zadnú tehlicu, ktorá je krásna, masívna a hliníková. Uh-huh. Na rozdiel od prednej nápravy, tu už toho hliníku nie je toľko ako vpredu. Je tu hliníková vlastne tá spomínaná tehlica a zbytok nápravy je už z plechových výliskov. Ale tie plechové výlisky majú relatívne slušnú hrúbku, čiže tým aj tuhosť. A vidíme ich aj na pozdĺžných ramenách, aj na priečných ramenách. Čiže zádok je vlastne plechový, ale zároveň podľa mňa veľmi pevný. Tak ten výfuk v podstate je skoro identický. Aj predchádzajúca generácia, táto FK8 má takisto pôvodne sériovo tri koncovky. Je tam vymyslená taká fičurina jedna, o ktorej Honda veľmi často s radosťou rozpráva. A rozprávajú o nejakom spätnom nasávaní vzduchu cez tú stredovú koncovku, uh-huh, a napomáhanie prúdenia výfukových plynov po tých dvoch krajinách. Okay. Z aerodynamického hľadiska pravdepodobne to asi funguje, lebo by si nedovolili asi s takouto banalitou klamať. Ale čo sa týka nejakých úprav výkonu a podobne a zmeny výfuku za niečo takéto, ako mám ja, tak sme nepostrehli žiadne nejaké zmeny priebehu alebo niečo. Mm. Takže okay, je to len taká veľká zaujímavosť pre nich. No a tu si môžeme pozrieť na aktuálnej poslednej generácii zadnú nápravu. A tá je v podstate takisto viac menej totožná oproti predchádzajúcej verzii. Dokonca úplne totožná z môjho pohľadu. Aj rozmerovo, aj tvarovo. Akurát tu je to lepšie vidno, lebo je to ešte pekné čisté. No to som sa práve povedal, že je to akurát tak vybalené z igelitu. To aj v podstate doslova je. Čo sa týka nejakého toho zlepšenia, je podľa mňa vyslovene len o geometrii, o tuhosti karosérie a o kinematike tých náprav, nastavením tej geometrie. Dobre, tu na tebou teda trčia tie tri koncovky, ktoré som spomínal pred chvíľkou. Áno. Ono to vyzerá tak všelijak, neviem, povedzte vy svoj názor. A hlavne tá stredná je najväčšia, čo je zaujímavé. A tu máme prvú obrovskú zmenu voči predchádzajúcej generácii. Výfuk konečne dostal elektronickú klapku, ktorá je tu na tejto strednej vetve. Nie je ju tu dobre vidno, lebo je priamo zakrytovaná. A konečne to auto mení zvuk pri prepínaní režimov. Čiže keď tam vodič zapne pluser mód, tak je veľmi, veľmi nárazovo počuť zvuk motora. Takže alebo respektíve asi výfuku. No, takže Type R už bude aj v sérii dobre znieť. Stále je to tiché pre veľa ľudí, podľa mňa je to absolútne postačujúce. Tak a teraz by som prešiel asi k brzdám, ktoré sú podľa mňa klenotom tohto auta. Už od 9. generácie až po 11. S brzdami som ešte ja osobne nikdy v živote nemal žiadny problém, ani čo sa týka ich servisu alebo nejakej výkonnosti, či už za bežné premávky alebo na okruhu. Máme tu v podstate hliníkový štvorpiestíkový brzdič od firmy Brembo a na 9. a 10. generácii pred faceliftom jednodielny kotúč, ktorý je vŕtaný. Si mi hovoril ešte aj takú zaujímavú, že ten strmeň nie je len na Civicu Type R, ale on je ešte na iných známych performance autách, a to je napríklad... To by sme mohli menovať veľmi dlho, však Brembo vyrába brzdy pre širokú škálu značiek a modelov.
takže to je zbytočné, ale čo sa týka napríklad platničiek, tak platničky sem pasujú napríklad zo Subaru Impreza STI z Mitsubishi Lancer Evo 7., 8., 9., 10. generácie. Tam už je v podstate vyslovene pri tých brzdičoch iba rozdiel v úchytoch tých brzdičov, čiže buď majú klasické úška, alebo majú radiálne upevnenie, tu sú klasické úškové, takže tým je v podstate montáž týchto konkrétnych brzdičov na iný model trošku obmedzená, ale takisto pasujúca, mám také info, že nejaká Alfa Romeo a podobne sú normálne, že jedna k jednej, takže. No a na aktuálnej poslednej verzii si môžeme pozrieť ten spomínaný dvojdelný kotúč, kde máme vlastne zvlášť stred, zvlášť brzdnú časť kotúča a identický brzdič, teda nie identický, tento je oveľa, oveľa krajší. V lepšom a čistejšom a hlavne nespalenom stave. Ale je to v podstate de facto úplne identické a zameniteľné medzi sebou. Podľa tvojich nejakých čerstvých skúseností, no samozrejme toto ešte nie je po zábehu, ani tá brzda, ani to obloženie, ale napríklad pocitovo na pedáloch je tá novšia generácia v niečom iná ako tá predchádzajúca? Tá novšia generácia hlavne na pocit pôsobí celá ľahšie ako celok toho auta. Aj keď to nie je pravda, je to presný opak? Je to presný opak. Je o 40 kg ťažšia táto nová verzia ako tá stará. Je to pravdepodobne o tom vyvážení a o tom naladení toho podvozku. Lebo to auto je naozaj pocitovo cítelne ľahšie, lepšie ide po volante a takisto aj potom pocitovo tie brzdy, brzdia lepšie. Zároveň samozrejme, moje brzdiče majú už skoro 100 000 km a tak ďalej, keď je tam pravidelne menená brzdová kvapalina, tak určite tam prichádza aj k nejakému úbytku brzdnej sily, či už to je brzdný valec hlavný a tak, alebo pomocný a tak ďalej. Takže pocitovo toto samozrejme, pocitovo ide lepšie, brzdí lepšie, zatáča lepšie. Takže je tá evolúcia znateľná. Je to cítiť, je to veľmi cítiť. A čo sa týka zadných brzd, nech to máme ucelené, tak sme zostali iba pri tej novej, pri tej poslednej generácii, pretože sa zase jedná o úplne identické brzdy, či už kotúč alebo brzdič. Rovnako použitá elektronická ručná brzda, čo veľa ľudí nemá rado, ale bohužiaľ doba prináša aj takéto veci. A opäť bezproblémové brzdy, jednoduché na údržbu. Dokonca je to jedno z mála aut z dnešnej produkcie, ktorá s tými elektronickými zadnými brzdičmi vôbec nemá žiadny problém, či už v zime alebo v lete. Čo som bol veľmi prekvapený, lebo keď som kupoval 10. generáciu, tak to bol jeden z takých tých mojich strašiakov a bál som sa, že s tým bude permanentne nejaký problém, ale nič také sa nedieje. Tu si môžeme pozrieť kolesa sériové. Tu máme 20-ky z predchádzajúcej generácie a tu máme 19-ky z aktuálnej generácie. Už voľným okom je vidno, ako rozdielný je priemer a šírka toho disku. Konečne Typer dostal normálne kolesá, aj keď by mohli byť ešte trošku lepšie. Veľmi mi vadí výška tej pneumatiky, ale tak hádam, asi tí inžinieri vedia, čo robia. Pri predchádzajúcej generácii tie 20-ky to bol normálne z môjho pohľadu zlý vtip. Jednak jazdné vlastnosti, jednak výdrž tých samostatných diskov, ktoré si dovolím povedať, že sú aj nebezpečné. Už ja na vlastné oči som videl niekoľko prípadov, kedy tie disky vyslovene popraskali na týchto lúčoch aj pri bežnej jazde. Čiže vo svete, alebo keď som niekde na okruhoch, tak sa stretávam s tým, že každý majiteľ tohto auta tie disky dal proste hneď preč. Ja som na tých diskoch v podstate na svojom aute neodjazdil skoro nič. Jazdím na 18-kách a na 19-kách a tie 20-ky išli hneď dolu. Čo sa týka novej generácie, tak vidíme tam podstatný rozdiel v šírke. Nie len disku, ale samozrejme aj pneumatiky. A máme tam konečne rozmer, ktorý ja jazdím už tretí rok. Je tam 265 šírka pneumatiky, čiže 265-30-19. Ja jazdím 265-35-19 alebo 265-35-18. Auto je zrazu stabilnejšie, komfortnejšie dokonca a z môjho pohľadu lepšie funguje. A nemyslím si to iba ja. Potvrdzuje to v podstate to, že nevídam 10. generáciu Typeru na sériových kolesách nikde. A teraz by som asi prešiel k pre mňa najzaujímavejšej časti toho auta a to je samotný motor. Možno to bude najviac zaujímať aj vás. Čo sa zmenilo, kam sa to posunulo, kde sú zmeny. Jedná sa v podstate pri predchádzajúcej generácii aj pri aktuálnej o skoro identický motor.
takisto bol použitý aj pri 9. generácii. Je to motor s kodovým označením K20C1, je to štvorvalcový 2-liter turbo benzín s priamým strekom. K20C1 v 10. generácii pri modeli FK8 máme sériovo 320 koní, pri aktuálnej 11. už ich máme 330 a pri predchádzajúcej 9. ich bolo 310, čiže každú generáciu nám prihodia krásnych marketingových 10 koní. Môj osobný názor je ten, že tento motor znesie oveľa, oveľa viacej. Niekoľkokrát som si to odskúšal, či už na svojom aute alebo na zákazníckych autách, kde tieto motory veľmi často a s radosťou upravujeme. Ani môjmu motoru sa nevyhli úpravy. Ja som zastancom vždy takej nejakej tej jednoduchšej a funkčnej ceste. Dá sa tu spraviť veľmi veľa jemných, kultivovaných úprav s aj často pôvodnými dielmi, buď už pri 9. generácii s dielmi z 10. alebo pri 10. už momentálne možnosť s dielmi z 11. Mám tu v podstate sériový katalizátor, mám tu sériové turbo, čiže viac menej z hardveru tu nemám zmenené nič, je tu iba úprava softveru. Najväčší problém pri FK8 bol teplotný manažment motora, čiže jeho celkové chladenie. Motor sa veľmi prehrieval, hlavne pri jazde na okruhu a veľmi veľa majiteľov s tým dodnes deň bojuje. Tu, ako si môžete všimnúť, tak hneď zreteľná je tu nejaká teplotná izolácia na turbe a ďaleko viac ďalších teplotných izolácií na vedení výfukových plynov a na sani. Veľmi dôležitá časť je výmena termostatu vody. Použil som tu takú nezaujímavú značku Spoon, kto pozná, vie. To robia Príbor, hej? Áno, to sú takí veľmi šikovní Japončíci. Úplne triviálna vec, termostat otvára skôr okruh, čiže prichádza skôr k chladeniu. Mám tu vymenený vodný chladič, mám tu hliníkový chladič, čo je od značky Coyorad, s ktorými máme veľmi, veľmi dobré skúsenosti. Je to podľa mňa jedna z najlepších značiek, ale nepremietajú to do ceny. Čiže chladenie mám ja z nejakých 80% CCA vyriešené, ale ešte stále to nie je úplne tam, kde by to bolo, ale už sa mi nestáva, že by som sa aj v lete na okruhu dostal do núdzaku, čo pri sériovom aute bolo úplne bežné. Najčastejšia úprava pri predfaceliftových FK8 je výmena prednej masky. Keď si všimneme, tak tu je veľmi široká časť prekrytého plastu. Faceliftová maska už má ten plast iba do takejto nejakej výšky. Tú masku mám už nachystanú a ešte som nejak nemal čas vymeniť. Čo sa týka toho chladenia, tak v podstate veľké plochy prekrytia chladičov, intercooler, chladič klimatizácie, vodný chladič. Čiže tá stena toho vodného chladiča je prekrytá niekoľkými prekážkami a je to poznať na tom chladení. No a keď sa pozrieme na poslednú aktuálnu verziu, tak vidíme tu dosť značný rozdiel. A je to presne tento tzv. Inlet pipe, alebo respektíve sacia hadica vzduchu, alebo trúbka vzduchu do turba. A ďalej už keď sa pozrieme na turbo, tak vidíme, že je už iného tvaru a prišlo tam veľké množstvo zmien. Regulácia turba zostala v podstate pôvodná, ale to je iba ovládací prvok elektronický. Ale už len keď sa pozrieme na samotný housing turba, na stred turba, na jeho veľkosť, tak sme úplne inde. A je to veľmi cítiť a hlavne aj vidieť v grafoch, ktoré som mal možnosť vidieť pri tomto motore. Je to fakt veľmi, veľmi vylepšené a budem sa veľmi tešiť, keď sa k tomuto turbu dostaneme a budeme ho skúšať na predchádzajúcich generáciách. Čo to spraví? No ja ako laik som zvyšil ešte ďalšiu vec. Ty máš pomerne zakrytovaný motorový priestor. Ano. Ale tuto vlastne ako keby žiadne plasty ani z tejto strany, ani z tejto prednej neboli. A tu je vlastne krásne vidieť všetky tie jednotlivé komponenty. Povedzme, že aj to turbo, samozrejme výfukové potrubie, to sanie je tiež troška iné, teda hovoril si, že táto časť. A akože krída a tieto veci, OK, tie vyzerajú rovnako, ale príde mi ten motorový priestor taký až odľahčený. Je odľahčený a podľa mňa je to spôsobené tým, že sa snažili odstrániť problém toho chladenia. Je to vidno aj na kompletnej konštrukcii predného nárazníku. Čo sa týka tej plochy nasávaného vzduchu, či už sa jedná o samotný nárazník alebo o masku, čiže je tam evidentné, že to prúdenie toho vzduchu tam výrazne riešili a veľmi dúfam a dúfam, že sa nebude musieť Honda za to hanbiť, že je to už poriešené aj pri sériovom aute.
Tu si môžeme pozrieť ešte jeden ďalší obrovský rozdiel. Na predchádzajúcej generácii FK8 tu máme takýto priamy nasávač. A zo náporový doslova. A zo spodnej strany vidíme nejaké usmernenie a vedenie toho vzduchu. Len do dnes deň som nedošiel na to, že kam. Pretože v podstate on ide od niekiaľ niekam. Ale celá tá najhorúcejšia, najteplejšia časť, čo sa týka turba, tak je celá v podstate pred tým a nevidím tu žiadne priame chladenie toho turba. A keď sa pozrieme na mriežku na kapote na aktuálnej verzii, tak už vidíme, že tu nie je v podstate nejaký náporový náduch, ale je to skôr z môjho pohľadu výduch. A keď si aj tú kapotu otvoríme, tak si všimneme, kade je smerovaný ten výduch. A je evidentné, že počítajú s nasávaním vzduchu cez prednú masku, prechodom cez chladič a následne nejakým braním vzduchu od toho turba, toho horúceho vzduchu a vyfúkávania von. Čiže už len táto zmena možno dosť pomôže tomu chladeniu a tomu manažmentu chladenia. No a ja som si tu pre Peťa a samozrejme aj pre vás nachystal taký pultík a la Horst Fuchs a začal by som tu brzdami. Tu si môžeme dôkladnejšie pozrieť ten predný brzdič a jeho 4 piestiky s tesneniami. Tento už toho má za sebou dosť. Už mal aj nejaké väčšie problémiky, ale je stále funkčný. Tu máme ten spomínaný dvojdelný kotúč, ktorý ste aj videli už. Tu si ho môžeme pozrieť aj z opačnej strany. Z tejto strany je to oveľa krajšie a zaujímavejšie. Čiže máme tu nejaký hliníkový stred a oceľový kotúč. A tu sú v podstate skrútky, ktoré ho oddelujú od seba na takýchto planžetách, ktoré v podstate prúžia. Čiže tu máme tento pekný kotúčik, ktorého váha je síce značná, ale je menšia ako pri tom sériovom jednodielnom kotúči pri 9. a 10. generácii pred faceliftom. Čiže to je, čo sa týka brzd. A tu už sa pozrieme na takú najzabavenejšiu, teda pre mňa najzabavenejšiu časť. A tu už sú nejaké časti motora. Máme tu hlavu valcov. Tam si môžeme krásne pozrieť ovládanie ventilov a toho slavného veteku a sania. Čiže ja by som teraz začal nejakým saním. Toto je síce sériové sanie, ale už s nejakými úpravami, ktoré bolo používané v seriáli TCR na 10. generácii Civica. Čiže tento samostatný plastový sací manifold je úplne identický ako na motore alebo na aute, ktoré ste si mohli kúpiť priamo v predajni, vrátane škrtiacej klapky, ovládania škrtiacej klapky. Tu vidíme akurát nejaký Motecový konektor alebo respektíve zmenu zo sériového konektoru na konektor do závodnej kabeláže, ale de facto je ten diel úplne totožný. Tým, že máme auto, ktoré je preplňované, tak to sanie môže byť úplne jednoduché, úplne krásne. Čiže tu netreba nejak extrémne riešiť ako pri klasických atmosférach. A tu už môžeme prejsť tomu priamému streku. Možno, aby som definoval, že aký je rozdiel medzi priamým a nepriamým strekom. Tak nepriamy strek máme napríklad na starších autách, kde v podstate prichádza k strekovaniu paliva ešte do sania a k miešaniu paliva so vzduchom prichádza vlastne v sani. Čo sa týka priamého streku, tak tie strekovače nie sú napojené ako pri nepriamom niekde sem do sania, ako štandardne býva, ale pri priamom streku máme ten strek napojený do kanálu v tejto časti a to palivo je strekované už priamo do spalovacieho priestoru, priamo v piestu. Je to efektívnejšie jednoznačne. Je to rýchlejšie, je to efektívnejšie a hlavne to palivo je v podstate dopravované vo veľmi, veľmi vysokom tlaku. Na ten veľmi, veľmi vysoký tlak tu máme takúto, alebo respektíve takéto tzv. Vysokotlaké palivové čerpadlo, ktoré je mechanicky poháňané prúžinou a vytvára nám vysoký tlak. Tu máme regulačný elektronický ventil a tu máme vlastne prívod paliva a odtiaľ to nám palivo smeruje do tej vysokotlakej palivovej lišty. Tuto máme ovládací valec, ktorý je napojený na túto pružinu a tento ovládací valec nám klže tu po výfukovom váčkovom riadeli. Čiže rotáciou vlastne pumpuje a dopravuje to palivo.
Čiže teraz by sme mohli prejsť k hlave valcov. Tu máme na tejto strane saciu časť, na tejto strane máme výfukovú časť. A keď si všimneme, aký je tu obrovský rozdiel oproti starším vetekovým hlavám, keď sa bavíme napríklad o generácii motorov B a motorov K, tak vidíme už, teda aspoň ja vidím voľným okom, že na tej sacej strane už nemáme niekoľkokrát profilovaný vačkový hriadel, ale máme tu v podstate úplne jednoduchý vačkový hriadel. Tu na tom výfuku je to ešte trošku komplikovanejšie. Tu nie je len, že sa mení zdvih ventilov vzhľadom na variabilitu a vetek, ale máme to dokonca ešte aj nastaviteľné toto kolečko, polopaticky povedané, a takisto tlakom oleja. Tu máme ten spomínaný VTC solenoid, ktorý sa nachádza presne tu. On je akurát ešte tam chýba medzi to kryt rozvodov. No a ešte aj toto koliesko je variabilné, čiže VTC koliesko takisto má niekoľko stupňov pootáčania. Čiže tá variabilita nie je iba na zdvihu ventilov, ale už aj na natočení váčkového hriadela voči rozvodu a voči profilu váčky. Čiže tu už sme veľmi, veľmi komplikovaní. Tak si pozrieme, kade nám plynu ďalej aj výfukové plyny z tejto hlavy. A to je tá najzabavnejšia časť. A to je vlastne tento slímačik. Slímačik, máčik. Čiže tu máme saci housing, saciu časť turba. Tu máme výfukový housing, výfukovú časť turba. Tu máme elektronickú reguláciu turba. Elektronická regulácia turba v podstate hýbe s touto klapkou, ktorú nevidíme, lebo je v tieni. To je v podstate tzv. Wastegate. Tu máme výfukovú časť, saciu časť, tlačnú časť. Ja tam mám pôvodné turbo, ktoré nemá žiadne problémy. Mám 100 000 km. Evidujeme auta s nájazdom cez 200 000 km. Dokonca aj auta, ktoré majú už upravený výkon. A s turbami zatiaľ nemal nikto problém. Výrobca turba je Mitsubishi, takže kúsok Mitsubishi v Honde. A tuto je taká veľmi zaujímavá vec, ktorá donedávna ešte nebola veľmi častá, alebo respektíve som ju ani nikde moc nevidel. A je tu v podstate spojenie výfukových kanálov nie s vodmi a nejakými tými klasickými peknými rohmi a trumpetami a podobne, ako to nazývajú. Ale máme tu už iba jeden centrálny vývod výfukových kanálov, ktorý nám sedí priamo na turbo. Čiže turbo je už priskrutkované napriamo k hlave valcov. Aby som ten motor zase nevychválil do úplného extrému, tak predsa len som si počas natáčania na jeden neduch spomenul. A ten neduch je v podstate spojený s tým problémovým chladením, čo som spomínal, keď sme riešili tie nápory vzduchu. A to je výdrž tesnenia pod hlavou. Dosť často sa stáva, že auta, ktoré majú nájazd okolo 100 000 plus a sú jazdené na okruhu a viackrát boli prehriaté, tak majú problém s tesnením pod hlavou, ktoré treba vymeniť, a pri tejto kvázi štandardnej výmene tesnenia pod hlavou potom klasické hlavové skrutky nahradzujeme pevnejšími štiftovými a tento problém sa týmto dá krásne vyriešiť. Keď sa opýtam, tak akože naozaj porovnávanie teraz, že máme 9. generáciu, tú čiernu, 10. máme tu 11. respektíve 6. 5. 4. Type R Civic. Je naozaj táto 11. generácia taký skok dopredu alebo minimálne taká citeľná evolúcia? Tak ako si si všimol, je toto asi naše prvé spoločné video, kde nemám žiadnu čiapku, takže predám to asi naozaj klobúk dolu. Aj keď opäť sa opakujem, veľa ľudí bude rozprávať, že v podstate sú tam rovnaké nápravy, brzdy a tak ďalej, a že kde je ten skoro dvojnásobok sumy. Treba samozrejme do toho zarátať to, čo sa aktuálne deje vo svete a kam nie len Type R, ale všetky auta s cenou vyšli. Všetko išlo hore samozrejme. Od výroby cez náklady, materiály a tak ďalej, to nemusím opakovať, to všetci vedia. Ja osobne si myslím, že keď je niečo na vysokej úrovni a veľmi funkčné a Japonci sú toho dôkazom, tak to často nemá zmysel meniť. Či už sú to tie nápravy alebo tie brzdy. Čo sa týka motora, tam sme si nejaké tie zmeny pozreli. Ja si myslím, že ako celok je to funkčné, veľmi dobré, veľmi rýchle auto. O dizajne asi nemá nejak zmysel hovoriť, lebo dizajn sa buď páči, alebo nepáči. To je subjektívne, no. Ale prvá vec, čo som si všimol, je, že ten starý Civic, alebo ten predchádzajúci, na mňa pôsobí tak akože svalnatejšie, tak nasratejšie, keď to tak mám povedať s prepáčením.
Toto mi príde už také uhladené auto, ale čísla hovoria jednoznačne. Toto auto je dlhšie, širšie, nižšie a má teda o tých 40 kg viac. Ale opäť sme sa bavili o tom, že nemusí to byť samo o sebe tých 40 kg zlých, pretože ak sú inak rozložené ako pri starej generácii, tak to bude úplne inak jazdia. Ty mi to zatiaľ potvrdzuje, že na volante sa tá 11. generácia správa o hodne inak ako tá 10. Presne tak, to auto vyslovene pocitovo schudlo. Možno sa trošku vrátim k tomu dizajnu, aj keď som ho chcel nejak obísť. 10. generácii bolo veľmi často vytýkané, že je extrémne futuristická, že tam je kopec fejkových nádychov, výdychov a tak ďalej. Áno, je to pravda, ale je to veľmi smiešné, lebo pri 11. generácii zase veľa ľudí vytýka, že to auto vyzerá dosť bežne. Takže potom, kde je ten stred? Kde to nájsť? Nikdy nevyhovie všetkým, presne tak. Ale najviac sa mi páči, ak si spomenú tie výduchy, tak na rozdiel od tej predchádzajúcej generácie, alebo napríklad Toyota Supra, tuto tie výduchy aj za kolesami sú funkčné. Už od výroby, nemusíš tam nič vrtať, nič robiť. A takisto aj veľká zmena, čo sa týka toho chladenia. Toto naozaj už vyzerá, že konečne odstraní ten najväčší problém predchádzajúcej generácie. No a ešte sa poďme pobaviť napríklad o tom interiéri. Ten hodnotíš ako? No, interiér a komfort toho auta je podľa mňa najsilnejšou stránkou. Mm-hmm. Úplne sme napríklad opomenuli jazdné režimy, ktoré by sme asi spomínali, keď sme sa vozili. Konečne tu pribudla jedna vec, ktorá mi absolútne chýbala v 9. a 10. generácii, a to je nastavenie tzv. Individuál. Interiér mi príde taký retro. Tá jednoduchá palubovka je absolútne nádherná. Sedačky sú oveľa lepšie, oveľa komfortnejšie, aj keď v 9. a 10. boli štandardne v poriadku. I keď v 9., ak si dobre spamätám, pri parkovaní si udrel jednu musku, časť, ktorú nebudeme tuto ukazovať ani zvýrazňovať. A si hovoril, že to je naozaj taký neduch tej 9. generácie. 9. má veľmi vysoko posadené sedadla a veľmi vysoké bočnice a zároveň sú tie sedadla veľmi, veľmi úzke. Tu pri tej 11. je to už naozaj veľmi kompromisne vyriešené, aj čo sa týka nejakého denného súžitia s tým autom. A ten interiér je asi jeden z najväčších plusov. A plus chcem veľmi, veľmi vychváliť výhľad z toho auta. Ačkové stĺpiky sú ultra tenké, výhľad je úžasný z toho auta, niekoľkonásobne lepšie ako v 10. A to z 10. je tiež veľmi slušný výhľad. Hej, dobre, čiže ak by sme to mali uzavrieť dnešné video tým, že stojí naozaj tá zvýšená cena za to auto? Je to adekvátne navýšenie? Prvoplánovo by som povedal, že áno, vzhľadom na všetky tie spomenuté aspekty. Ale zase z druhej strany sa dá veľmi dobré auto urobiť aj z 10, alebo respektíve veľmi dobrým autom ešte stále je. A veci typu nápravy a motor a výkon sa dá úplne jednoducho doceliť aj na 10, aby bol konkurencieschopný k 11. Hej. Alebo respektíve ju možno aj prevyšoval. OK. No a opäť pre vás platí, že ak máte akékoľvek otázky tuto na pána majstra, tak sa pýtajte. Čiže Civic Type R 6. generácie alebo Civic 11. generácie. Toto bolo veľmi krátke, stručné technické predstavenie. No a teda dúfam, že sa aj onedlho prevezieme na tomto fakt zaujímavom aute. Takže ďakujem za dopozeranie tohto videa, ďakujem tebe, už si naozaj unavený a my sa vidíme pri ďalšom videu. A píšte a dajte vedieť, že či sa vám takéto technické páči, alebo ja som si istý, že áno. Čaute. Ahojte.